Nela, Emka a Damian zachránili psíky v obci. Bol slnečný jarný deň. Vyučovanie sa skončilo a žiaci sa rozutekali domov. Nelka a Emka, šiestačky, sa ostali hrať na ihrisku na námestí. Piatak Damian, ich dobrý kamarát, išiel práve okolo, tak na neho zavolali a presvedčili ho, aby ostal na ihrisku s nimi. Po chvíli strávenej spoločnou hrou si išli deti oddychnúť na lavičku, keď v tom sa na námestí zjavili dvaja muži. Už od prvého momentu boli deťom nesmierne podozriví. Jeden z nich mal čiernu šiltovku, ktorú mal nasadenú tak, aby mu nebolo vidieť do tváre a pôsobil veľmi nervóznym dojmom. Druhý, muž v okrúhlych okuliaroch, mal na rukách nasadené gumené rukavice, aké sa používajú pri práci s chemikáliami. Muž prešiel cez ihrisko k plotu rodinného domu a začal k sebe lákať psíka za plotom. Ten veselo pribehol, vyskakoval a bláznil sa. No deti si všimli, že podozrivý pán vytiahol zo zeleného vrecka niečo, čo im veľkosťou i farbou pripomínalo kaleráb a hodil to psíkovi. Psík pochúčku oňuchal a s chuťou ju spapal. Deti rýchlo pochopili, že sú zrejme svedkami niečoho nekalého, preto sa snažili správať nenápadne. Predstierali, že sa o niečom vášnivo rozprávajú a pomaly sa presunuli k opačnej strane domu, v ktorom psík býval. Podozriví muži zatiaľ utekali hore námestím na Vinohradskú ulicu. Deti naliehavo vyzváňali pri vchodových dverách, ale márne, nik im neotváral. Keď ani susedia vo vedľajšom dome nevedeli, kde majitelia sú a kedy sa vrátia, rozhodli sa napísať list, v ktorom popísali celú situáciu. Vo chvíli, keď ho plánovali hodiť do schránky, sa majitelia vrátili. Do pár minút bol majiteľ so psíkom na ceste k veterinárovi, kde psíkovi vypláchli žalúdok a zistilo sa, že spomínanou pochuťkou bola otrava na slimáky. Spomínaní muži sa podľa viacerých svedkov potulovali po našej obci a mali v úmysle ublížiť viacerým zvieratkám. Deti preto neváhali a spustili záchrannú akciu. Cez sociálne siete i osobne, chodením od domu k domu, kontaktovali rodinu, kamarátov, známych i neznámych, aby ich varovali pred ďalšími podobnými útokmi na ich domácich miláčikov. Svojím rýchlym a zodpovedným konaním trojica kamarátov zachránila nielen život jedného konkrétneho psíka, ale ochránila i životy ďalších zvieratiek z našej obce. List napísala magistra Daniela Januchová, pedagogička, skutok vykonali Nelka Belková, Emka Michalková a Damian Böhm-Klein zo Šenkvíc. Vianočný darček pre zvieratká. Naša celá trieda na čele s pani učiteľkou sa rozhodla, že urobíme dobrý skutok. Každý z nás mal doma pripraviť niečo chutné pre zvieratká, aby sme im pomohli počas zimy. Ja som doma s veľkou starostlivosťou vybrala mrkvu, jablká a rôzne druhy orieškov, ktoré som starostlivo uložila do veľkej dózy, aby sa mi nič nerozsypalo. Keď som prišla do triedy, atmosféra bola plná radosti a očakávania. Všetci sme boli nadšení a nemohli sa dočkať, kedy vyrazíme. Hneď po prvej hodine sme sa išli obliecť do teplého oblečenia a obuli sme si pevné topánky. Cesta na háj trvala 45 minút a počas nej sme sa rozprávali o tom, čo všetko sme pre zvieratka pripravili. Keď sme už boli takmer na mieste, nedočkavosť v nás rástla. Prvá zastávka bola na okraji lesa, kde sme začali rozkladať semiačka pre rôzne druhy vtáčikov. Pozorovali sme, ako sa vtáčky zhromažďujú a s radosťou si vychutnávajú našu ponuku. Bol to nádherný pohľad. Ďalšia zastávka bola hlboko v lese. Rozmiestnili sme sa na rôzne miesta a položili sme dobroty pre zvieratka, mrkvu, jablká a oriešky. Každý z nás mal svoj malý kúsok lesa, kde starostlivo uložil pripravené jedlo. Verím, že každé zvieratko v lese si našlo svoju pochúťku. Keď sme prešli všetky určené miesta, zastavili sme sa, aby sme si oddychli. Vytiahli sme naše desiaty, napili sa a užívali si chvíľku pokoja v prírode.
Bolo to veľmi upokojujúce a príjemné. Napokon sme sa rozlúčili so zvieratkami tak, že sme im zaspievali vianočnú kolodu. Aj keď sme boli unavení, cítili sme sa veľmi spokojne a boli sme hrdí na to, čo sme dosiahli. Naša pani učiteľka nás na záver vyučovania pochválila a bola na nás nesmierne hrdá. Cítila som sa výnimočne a spokojne, keď som kráčala domov. Mala som úžasný a neopísateľný pocit z toho, čo sme spolu so spolužiakmi a pani učiteľkou dokázali. Pomohli sme bezmocným zvieratkám prežiť zimu a zároveň sme sa naučili, aké je to dôležité starať sa o prírodu a žiť v súlade s ňou. Tento deň mi zostane dlho v pamäti ako deň, keď sme všetci spoločne vykonali naozaj dobrý skutok. List napísala, skutok vykonala Natália Baránková so spolužiakmi v Liptovskom Mikuláši. Tereska zachránila vtáčiky zo spadnutého hniezda. Bola nedeľa. Pekný slnečný deň, išli sme z kostola, keď sme zrazu začuli také čudné zvuky. Spočiatku sme nevedeli, čo to je. Išli sme za zvukom. A zrazu sme v tráve našli spadnuté vtáčie hniezdo a v ňom uplakané, prestrašené malé vtáčiky. Pišťali a triasli sa. Bolo mi ich ľúto a tak som zobrala servítku z tašky a opatrne som to hniezdo vyložila na najvyšší konár blízkeho stromu. Snažila som sa ho nejako upevniť, aby opäť nespadlo. Verím, že si vtáčatká mamka našla a nakrmila ich. List napísala a skutok vykonala Terézia Dudová zo Starej Ľubovne. Zuzana s kamarátkou zachránili topiacu sa mačku. Jedného dňa cez letné prázdniny som išla s mojou kamarátkou do lesa. Keď sme išli okolo malého rybníčka, zrazu sme zazreli niečo vo vode, čo sa hýbalo. Nemali sme však tušenie, čo to je. Preto sme podýšli bližšie a zrazu sme zbadali mačku, ktorá nevedela plávať, topila sa. Rýchlo sme vzali dlhé konáre a snažili sme sa tú mačku vyloviť. Aj napriek našej snahe sa nás mačka veľmi bála. Pokúšali sme sa ju upokojiť, keď v tom sa zachytila o konár a my sme ju rýchlo vyťahli. Vysušili sme ju v mikine, pretože sme nič iné so sebou nemali. Neskôr sme ju pustili a mačka si spokojne odsúpkala do trávy. My dve sme však odišli s veľmi dobrým pocitom, že sme urobili dobrý skutok, lebo aj zvieratko je živý tvor. List napísala a skutok vykonala Zuzana Benická s kamarátkou z Liptovského Mikuláša. Laura sa postarala o zraneného holuba. Išla som okolo bytovky a stretla som holuba. Bol zranený. Asi narazil do okna, ako letel. Možno medzi nami preletela iskra a tak som ho zobrala, lebo kto vie, čo by sa s ním stalo. Schovala som ho do kríkov, lebo som musela ísť do školy. Keď som sa vracala domov zo školy, prišla som k tým kríkom a on tam bol. Skoro som zomrela od šťastia. Tak som zobrala krabicu a cestoval so mnou v autobuse. Mama bola síce v šoku, ale obľúbila si ho. Mali sme ho u babky a prechádzal sa po dvore ako kráľ. Boli sme najlepší kamoši, mali sme sa rady. Bol u nás necelý rok, keď prišlo niečo hrozné. Nevidela som ho asi 3 týždne. Zrejme ho chytila nejaká zver. Som ale rada, že som mu vtedy zachránila život a prežili sme spolu pekné chvíle. List napísala a skutok vykonala Laura Koričárová z Malaciek.